Sú ministri spravodlivosti, ktorých ksichty som tu uverejnil, zločinci? V mojich očiach áno. Informoval som Ministerstvo spravodlivosti o praktikách slovenskej prokuratúry a žiadal som ich o pomoc, no vykašľali sa na mňa. Súhlasia s tým, ako pracuje slovenská prokuratúra. V ďalšej kauze som žiadal len ospravedlnenie za zlyhanie ich úradníkov a pár eur ako nemajetkovú újmu, no nedočkal som sa. Žiadny z nich nenašiel v sebe toľko cti a charakteru, aby sa mi ospravedlnil. V ďalšej kauze sudkyňa Renáta Mihalíková z Topolčian začala pred súdom konanie, ktoré som ja žiadnym spôsobom neinicioval, teda bez riadneho návrhu. Ja som o tomto nezmysle informoval Ministerstvo spravodlivosti, aby začali nejaké konanie proti sudkyni Renáte Mihalíkovej, no vykašľali sa na to. Napísal som aj trestné oznámenie na sudkyňu Renátu Mihalíkovú pre trestný čin ohýbanie práva, no všetko bolo odmietnuté. Škandál. A justičná pokladnica ma okradla o 200 eur. Škandál. A títo ministri ako politici majú tiež tú moc zastaviť súdne konanie, ktoré je vedené proti ním. Inicioval som 2 súdne konania proti Ministerstvu spravodlivosti a obidve boli zastavené. V jednom sa nekoná už vyše 3 roky a v druhom sa začalo konať až teraz, čo je už vyše 2 roky. Šialenstvo. Súdna moc si nechá diktovať od ministra spravodlivosti a spolu sa dohadujú, ako odrbať žalobcu. Keby to bola jedna kauza, tak by som možno uveril, že to len sudca robí prieťahy a kašle na robotu. Ale 2 kauzy proti tomu istému ministerstvu a sudcovia nekonajú? To už nie je náhoda, to je škandál. Ministerstvo spravodlivosti má sekciu dohľadu nad súdnictvom. Prečo títo úradníci nezatlačili na sudcov, aby riadne konali? V kauze, kde úradníci Ministerstva spravodlivosti nedodržali termín na vybavenie mojej žiadosti pol roka, čo je 183 dní, prikázala Mária Kolíková svojej právnej zástupkyni, aby klamala pred súdom. Škandál. Títo ľudia, ktorých fotografie som tu uverejnil, nemajú ani šajnu, čo je to právo a spravodlivosť. Mária Kolíková vymyslela novú súdnu mapu a tvrdila nám, že sa tým zrýchlia súdne konania. A toto je výsledok. Súdy nekonajú vyše 3 roky. Škandál. Kto vykydá ten Augiášov chliev?